Máme 30 sekúnd do ďalšej zóny, takže to Povieš mi, že kde je tá kojna? V glacieru? Tam je vypadnutá kojna a ona je úplne proste na kraji mapy. Máme vo vode. Keby asi išiel Livo, tak tam Livo lesko. Kúkaj to. Prejdeme až do zóny. Kámo, to s tým skopom, to čo robí ten skop? On je najprv poviem veľký a potom až takýto malinký. Kámo, ty keďže ma trafíš, tak si po loboch. No, nekolosové. A ty by prošiel Livo? Ten... Čak, ale píše, že je v hre, ale neviem, kde je v hre. Neviem, či hrá pičkvorky, alebo čo. Je to tu dole, ty bok. Počkaj, tu je veľký medkit. Yes, je to bok. Ja nemám zbranie, takže ja nemám čím strieľať. Aha, on mal jedinú zbraň a to bolo toto. Ideme zabiť bossa, však on tu je boss. No, vidím, že tu je boss. Ale ja ho sa musím najprv vyhealovať hlavne. Ja neviem, kde je tvoja kojna. Tvoja kojna? Však sa zabili. Ja sa nemám čas dívať po kojnách, keď ma tu vyndali a bol som mŕtvý, ty kokos. Ty vole, čo som sa prepadol. Ber kojnu. Alebo tak ja berem kojnu. Ber si SMGčko. Poďme rýchlo dole. Počkaj, niekto sem ide. To čo ide? Prečo kojne na vlaku? Rýchlo, otváraj. Tu je. Poď do sefu. Ja nemám náboje už ani, kurňa. Dajme rýchlo nejakú zbraň. Toto znič, toto. Toto znič. Tam máš náboj, ber, rýchlo. Ale ja potrebujem, počkaj, ja som si zobral ACR-ko. Ak sem behne, tak... Je tam, vidím ho. Prebehol. Počkaj, nestoj chrbtom k dverám. Zomri. Trafil si ho? Zabil. OK. Otváraj. Tvoja kojna je vo vlaku? Ó, fialová snipe. Ja počkaj, mne je tá fialová snipe. Počkaj, ja potrebujem zlato, lebo ja to nepretočím. Čo chceš zlato? On má tvoju kartu, ale ty si není v hre, chápeš, kámo? Vidíš si na streame, že si tam není tvoje meno? Chápeš, že není tvoje meno, ja tu nemám tvoje meno v hre. No mu to proste spadlo. Ty si tu není hore, vidíš vľavo hore, že by si tam bol mŕtvy? Ty si není v hre. Zoberieš to? Ja berem medkity. Však vylepším ti aj snipu, keď sa, že mám 4000 goldov. Teraz som nejaké zobral. Vidíš sa, že si tam není? Zoberieš ten fis, alebo... Ja mám 3 veľké. Tak to nechám tak, ja mám minička. Medkity. Dobre, ale my nemáme tvoju kartu. Hovorí, že to je bug. Podľa mňa to není bug, to je pičovina. Bug? To by potom, kebyže... To není bug. Nechcem. To ja som taký bug ešte nevidel teda. Sú to typci okolo nás všade. Počul som kroky. Vidíš? Ja berem brokovnicu, prebi si všetko. A nejib sa, lebo nás budú počuť. Vôbec. Tak to je... No dobre, tak to sa nemusíme aj schovávať. To čo? Ty vole, to čo toto je, kurva? Dve rány, dovidenia. No jasné, kámo. To išlo zo strany, mi to išlo do hlavy, on ani nemieril na mňa. Ani nemieril na mňa. Čo skúšaš? Zničíš to, prosím ťa.
ďalší aim assist, ako ja neviem, toto asi nikto bez toho ani nehrá. Ja som to ani neriskoval radšej, lebo nebolo hneď jasno. Nelákal som ich na coin, lebo hantili by ma. Vidíš, už zobral niekto. No ja by ma hantili tí typci. Sorry, tvoju kartu nemám, ale tí typci boli traja kámo a všetci iba tu robili, vieš. Jebať sa na to, aj takto proti takým hráčom, to sa nedá hrať. Mám zobrať, mám ísť pre tú coinu, čo je v zóne, tuto? Skúsi z gautu, Ja že to či ho, asi riskujem. skúsi z gautu, či ho to oživí. Že či to je bug ozaj. Hej, poviem ti, že nie je to bug, ani to nemusím skúšať, lebo by mi ukazovali reboot vany. Nič mi neukazuje proste. Čo spravil moje auto? No ešte ma hitne, dobre. Čau, coina. Máš aspoň do top 10 to preží a aspoň na XP. Aspoň XP budú, keď už nič iné. Takže zabijem celé, no ja cez coiny zase. No. Kto to vymyslel? Tieto zóny. No, ja mám pocit, že tam je celé trio, ktoré má coiny. To je buď celé trio, alebo... Je to možné. Alebo boti. Sice ale boti neberú trezor. Boti neberú coiny, no. No vidíme ťa tu niekoho. Vidíš, tam prebehuje. Kúkaj to. Ty kokpi. Ty povieš mi, jak môžem byť tak slepý? Ja to nadmerovanie nenávidím. Ukáž ďalší adept. Hýb sa prosím ťa. Tak nič. A dostal. Oni majú ešte aj bota, bacha. Vidím. Nebudem moc. Kokos. Toto mala byť čistá hlava. Ja to nechápem. Ja to nechápem, toto ja robím, strelím mu priamo na hlavu a nič a týpek príde, proste dá jednu ranu a má do dole. Á, dostal. A ešte aj v pohybe. Prosím vás. Vy, keď ma trafíte. Skifajte. Nedáva zmysel niekedy, fakt. Tu je dole coina podobne, by mala byť. Ja neviem, do zóny, pohodička. Teraz kebyže mi dá snipe, aby som sa dostal. To vie si na to. Už ho vidím. No a ide k tebe. Kam som stal? Dobre. Ten asi nemá veľa HPčiek. Ja viem, nechcem to. Keď mal niečo. On nemal nič. Až korunu si môže zobrať, ale tak aj tak... No ale on to prezraduje. No vieš. Koruna. Chcem to vyskúšať vyhrať. Okay. Jak bude pušťať to na to je.
Veľmi kvalitné. Ukážte sú kojňači. Jo, ty sú tam, ty sú v glaciéru. Ich pušuje kojna. Kojna. Tam niekde fajtia. Ale však vieš čo, zoberiem si ju. Keď ju ešte stíham. Medkit. Flowberrysky. Si pacím. Ale ten mal zlatú broknu. Týpek. Ja mám mytik, vieš. Pusáte stromy. Už idú. Jej, banánky. No tam toho veľa neurobíš proti tom, no. To by si musel jedného minimálne trafiť na hlavu. Ježiš, tam sú boti proti mne celé. Musel by si dať jedného úplne na hlavu dole, aby si mal šancu, inak... Ak mi ho nedáš dole, tak... Nemám nič. Proste ja nič nemôžem robiť, proste. To je ničke strašne úplne. Neboj po jednom, on bol už sám proti trom. Boli traja. No. Teda dvaja plus... Alebo nie. Dvaja a bot. Ono proste vypol ten typek. Ten jeden bol skoro mŕtvý, ten... Však áno, proste ja som spanikáril, vieš, lebo proste... No vlastne oni boli traja a bot, lebo však oni sú tu traja ešte nažive. Takže boli štyria vlastne. Však áno, sú tam, lebo my sme boli 5, ale to je nejaký boťak v storme, vieš. Keď ešte žijú. Lebo tam chcípali tipsy na storme. Tak daj duo. Ty si späť. Ty kokšo, ty kde si bola pre Boha v Bratislave? Co? Hodinu minimálne? Vidíš však... Šla sem te šmírovať. Nemohli sme ťa oživiť, však si není ani v hre, aha, vidíš sa, ty chujo, však si tu není ani v menu. Tu není žiadny bug, keď si tu není ani v menu. Sa priznaj, ty si odjedu, ak ťa zabili, buchol Alt F4 a ti to vyplo. Ahoj. Podľa mňa on dal AD4. No proste on len tak vypol. Proste zomrel a vypol. Tak si to vyjebal zo zásuvky. Kto je hentá ženská na tomto emotikone? Na tom hey guys? To je niekto známy? Alebo to je len nejaká random žena? Tvoja sestra, no to určite. A ideš ešte, či neideš? Štartuješ? Máš to zapnúť? No do zásuvky to daj naspäť. Nie, lebo ty ideš spať.
No poď rýchlo, až chceš, alebo to pustím. A ty next, čo? Ako ide život? Pochvál sa. Nielen emotikony tu šláš. Srdiečka posielaš. Môžeš tam Eliške poslať srdiečko. Teda, Kámo, sa tak teda, teším, keď budem teda ak koniec si chlap, novembra. ak si žena, tak asi nie. Či februára, do piči. Konečne pôjdeme na lyžovačku. S mojím kamošom. Dobre, tak ideme. Tak hraj, alebo čo? Ideme to? Neviem, píše tam hovna do chatu. Podľa mňa normálne dal Alt F4. Ale on má plejku. Tak potom zmagujú takéto X. Alde stena. Ne, ono máš na kontrolery takú v strede takú vec a proste logo toho a keď na to klikneš a klikneš na inú hru a proste keď ju držíš, tak môže dať, že vypnúť konzolu a také veci. Inak mohol som si inak vymeniť aj skin. No a čo ti poradil učiteľ? Prečo pikeksuješ do prázdna? To cvičím, vieš. Cítiš? Posilujem ruky. Ideme na... Ideme na tipy. Kam? No a ja som ti to hovoril, že už je neskoro. Vidíš to, keby si ma bola poslúchla. Ale však keď to zapne, tak po tejto hry by sme mohli ísť. Už po 8 hodine by si nemala volať nikomu, to už je také neslušné. $3000 dal, že sa nedostaneme. Takže máme teraz šancu Antidaxa ošmeknúť o 3000 pointov. Mám zbraň, ja to borol. Mám proste... Poď. Ježiš, ja tu mám hráča, bacha! Ty vole, to si robíš prdy, ja nemám zbraň, ja mám 1 HPčko. To si robíš kozy. No a je to v piči. Čo by? Čo by to bolo? To bolo tesne. Ale ne, nebolo. Teba zabil. Ja som žil, ja som ho na pohodičku zabil. Tu si daj toto. Ja sa troška poobvezujem. Ja idem naspäť hore. Počestka. Ty vole, no toto bolo teraz akože... Ja som ledva našiel... Dobre k hovnu. Všelijaká. To bolo tiež proste šedá.
Štipsi fajcie. Nech fajte, ja potrebujem zbraň hlavne, počkaj. A náboje. No, ani nefajcie. Ó, Alebo... počkaj, tu je niekde bednička. Tam, ale... čo robia. Ty vole, snajpa? Hej, poď, Počkaj, už hore. To není. Hore. Ja už som hore. Vidím, že mi to... Ježiš, to sa nedá otvoriť? Tu je pri mne niekto. Asi na streche sú. A tam sú ale dvaja. Neviem, oni ju zabijajú. Nie, tam je boss. Tam budeš taký. Ty vole, kde sú? A tu je jeden. Aj bože. Pozor, ešte jeden tu je, bacha. Bot, to je bot. Boss. Dokončí, zabijam ho, dobre? To je boss. Môžete aj zabiť. Keď ma zabije... Počkaj chvíľu. Si aspoň zlato zoberiem. Zoderiem si kolena, ale... Pozor, niekto sem ide na láne sem ide týpek. Tu sú dvaja. Dvaja sú tam. A vzadu ďalší 4 fajtia. Poď sem. To sú... Potom ti vyhodím coinu, dobre? Možno náboj do šatky? Eliška bude držať palca, aby sme vyhrali. Ber. Počkaj, tu boli hore shieldy, nie? Niekde. Tu minička. Aj minička sú mi na nič. Pozor, niekto tu je. Neviem, polička. Tu niekto je. Nemá nič. Tam je, vidíš ho? OK. Hen tam vzadu, to sú boti. Tu je jeden. No niekto vyžil. To som ja zabil. No, dobre. Polička. Možno sa akože nejaký týpek, vieš, ho zabil. A spíš? Ty spíš? O 3/4 na 10? Tak to si dobrá. Ak tam už nikto nebude, tak ideme do trezoru, hej? Posledný. Ukáž. Á, tu je veľký medkit. Presne to potrebujem. No podal svetu. Idem, len sa healujem. Tak a čo si robila večer? Však včera si nebola na streame, nie? Si sa dám vyspala, nie? Prosím, zabite ešte troch typkov. Čakám ťa tu dole už. Idem. Na YouTube, no. No prosím. Yes. Prvý quest splnený z tej boxy, ok, ďalší. Complete next quest bonus goal. YouTube. Jed, snipa, čerti. YouTube vám nedáva spávať. Nie. No, ja si tiež kúknem YouTube. Keď ti to vyhovuje. Daj si toto. Problém je, že potom spíš akurát. Hej, tipsy.
V nás je kojna. Kojna je tu. To je dobré. Tak bacha, bacha, bacha. 7. Ja idem sem. Hej, poď na kraj. Poď na... Tento kraj poď sem. Ale keď... Tam sem hodia cluster climber. Pravdepodobne. Ja nemám broknu, ale chcelo by to. Čakaj, poďme sem. Takto, aby bol... Máš brokovnicu? Ty. Tam sú 2 týmy. Koľko si to dostal? Dobre pecky boli. Typek. Ideme? Na ktorej sú strane, ale... Na tamtej. No zóna. Do prdele, toto není dobré. Poď. Tu je napravo. Je buši, typek. Hore je na streche. No čo je jasné, že je buši? Dostal, je kreknutý. Set. Berkovinu. Alebo tak jasne zaberám. Počkaj. Chvíľu. Pozor, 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 kurva drát. On dostal. Nemá podľa mňa už shield. On tu. Hej, poďme ho zabiť, poďme ho zabiť. On nemá nič, ten typek. Ale kde je? Tu išiel. To rebutovať. Tu. Ide preč niekam. Do zóny ide. On bude rebutovať tam niekde. Aj to už nechytíme, keď má auto. Jedine, že by si zobral toto auto. No, ja už nesom pri ňom. Jedine, že by sa už ty zobral. Sprostý. Jak sprostý? Ja letím... Tam si furt... No, to zničil niekde. Hej, on pôjde rebutovať buď... Prečo som len tak zastavil? Počuješ ho? Haló? Počujem, počujem. Ja, dobrá, dobrá. Neviem teraz ani, čo som povedal, ale ako ešte si ma nepočula byť sprostý. Čo, si tu kamoško? Pre istotu odpálime. Ale teraz ani nemôžem byť, lebo ma bolí hrdlo, takže... Takže teraz som krotký. Na. A zdravím. No díky. Zaber sa. No, bodaj by si mala pravdu. A že problém je, že už ma pichá vedľa srdca asi 4. deň a nemôžem na tej strane ani ležať. To možno aj není... To možno aj není...
To je možno niečo iné. A už to mám 4. týždeň. Týždeň? 4. týždeň. Mesiac už skoro. No nie, ešte nie mesiac. Od 20. Nie, 21 dní to už mám. No ale s tebou nemusíme ísť aj takto spať. No, teraz sme top 8, nie? Koľko je? Nie, 9 ešte je. A čo stane, keď vyhráme? Nič, ale on príde o všetko. Zoberieme mu aj gate. Prečo to je dropnutá coina? Sa mi nezdá. Ladno, proste tu vystúpim. OK. Tam niekto dole chcípol. Ja si vezmem. Už aj tak sme ciele, keďže máme už 2 coiny. 3. No ale tak myslím, že nás vidno obidvoch. Poď. No kde chceš ísť, mi povedz ešte. Ty máš nejaké shieldy alebo niečo? Však coinu máš? No áno, ale coina je na 50%. No ja mám, Prečo je tuto dropnutá coina? No aby nechcel, aby sme ho videli. Už iba 8. Aha, ešte 3 týmy. A je to tam. Prečo tú motorku nezastavíš? Jasne, potom idem ďalej. Ďalšia coina. Ty vole, tento tu má... Tu sú samé one. Počkať. Pokom strieľaš, to tam je bot. Dostal za 50. Ušiel? Či dal si ho dole? Kde je ten druhý? Tu niekde na druhom poschodí asi je. Ha! A to bol asi bod, nie? Ukáž? Top 7. Ámo, top 7. Eliška dobre drží palce. Teda, ak nie je na YouTube. Čau, Kubo. Čo, ideš spať? A kde si bol doteraz, ak si mohol dojsť, však ja som už od 5. tu. Čo si nedošiel? Ty si v hre? A v jakej hre? Čo hráš? Jaj. Tento má už iba biele HPčka, tento dole. Pije. A je dole. Kámo, už sme top 3, prehral si.
Ja neviem ináč, aká tu je pravdepodobnosť, ale vždy, keď som dával sásky, tak vždycky, a dával som, že či sa dostaneme do top 5, tak sme sa tam vždycky dostali. Čo je docela divné. Ešte by tu mali byť asi 2 týmy. No počkaj, musíme ísť. Tam je ten pad. Tak veľa máš učenia, alebo si bol u dvojsekundiaka, tak jedno si vyber. Tu sú. Kámo, ma trafili. A majú bota. Haha. A už sme sa dostali do top 2. Ten mal zlatú snajpu, aha. Počkaj, dávaj pozor, ja sa healujem, OK? Dávam si shieldy. To sa dá pritom učiť, preboha, však to sa nedá učiť. To sa nenaučíš nič, keď voľakoho počúvaš. To ťa skôr vyrušuje. Kde je ten posledný tým? Oni už budú určite tam. Čo vyhráš? Ak ty si sadil proti, nie? Ty si už prehral. Nie? Ty vole, všetko vedľa, to není normálne, kámo. A kde je ten druhý? Ja ten je hentam. Šlak ťa zobral, kámo. Ty si ho trafil? Dobre. A kde je tento? Posledný. Ty vole, pozri, kde nás to ťahá. Hen tam je auto. Ale... Kokšo, kde je? On musí byť len pod tým mostom, on nemá kde inde byť. Alebo hen tam. OK, poď. No, posledný a vyhrali sme. Dúfam teda. Tu je za nami. Je kreknutý asi. Je tam, dostal posledných 80. Ja ako na pána, zabitý z auta. Ani som nevystupoval.
A Eliška sa teraz nabalila. Čau, čau, dobrú noc. Koľko mi tam ostáva ešte tých oných, týchto? Kde to je? Je po ešte posledných 5. Hmm. Vieš, ako ono, je tu taký, je tu taký, je tu taký emotikon jeden a neviem, či som ho sem pridával. Si ich chcel poslať? Gentleman, nie? Nemôžem nájsť ten emotikon. Neviem, ja som ho tam asi nedal. Chcel som ho tam, asi som ho nevedel nájsť. Volá sa to, že cizí nešťastí. Poznáš ten emotikon? Ahoj. Asi mi neodpovedala, že čo vlastne hráš. Ako to vlastne funguje? Ono ti to presunulo kompletne? Všetky tie jeho peniaze, alebo len nejakú časť? Všetky tie body ti presunulo? Všetkých tých 3000? OK, ideme znova. Nemáš za čo stať. Nuž. Ty si to tam našúpal všetko? Počkaj, ja tu si označoval.
A ono to je tak, že všetky išli jej, všetká tá stávka sa rozdelí medzi tých, čo boli za, hej? Čiže všetko išlo jej, celých 3000. Jovička teraz zase nevníma, keďže hrá, neviem čo hrá. Stal za 1000. Ona, neviem čo hrá, ale asi je v hre a nevníma. Ó. Kámo, shieldy nemáš? Takže ona teraz nevsadila, takže sa ti to nevráti, aj keby si vyhral. Nesmieš všetko stavovať na jednu kartu, vieš. Niekto tu fajti. Kubo? Že Kubo. Nie, Macinko. Ja to ináč nevypadol ti náhodou zvuk, lebo ja to nepočujem. Vidím, že od teba ide zvuk, ale absolútne ťa nepočujem. Asi to je dojebané zas. Vidím, že ti z repráčiku ide, ale... No, teraz. No, Počuješ ma? hej, hej. Ja neviem, čo sa stalo. Ja som rozprával furt, ale... No, ja sa dívam, sa mi to zdalo, že voľa ako si ticho a pozerám, však na onom ukazuje, že rozprávaš a nič. Áno, ja som rozprával celú dobu. Ja že halo, že či ma počuješ, vieš. No tak, keď ti neodpoviem, tak ťa nepočujem. Skúšal som, vieš, lebo si také za... Ale ty si rozprával, teba som ešte ani nepočul rozprávať, ty podľa mňa nevieš rozprávať. Poď. Ja, my sme bol si v kanále? Neboli sme v kanále. Ale že by tam nikto nebol. Sa čudujem, že sem nikto neskočil, to je divné. Nikto som nebol. Akože ja som dostal docela dobrý údaj tu hore ináč, až sa čudujem teda. Že mám modré veci a dokonca ešte aj grappera som dostal, čo je divné. To väčšinou tu nebýva. A nikto tu ani nebol. No jedine, že mi padla fialová snajpa, lebo ja už modrú mám. No a všetko bez optiky. To čo? Ani jedna brok... A všetko tie isté veci, pozri. 5 krát tá istá zbraň. To si robia srandu. 5-krát to isté. Počkaj, tento by mohol aspoň shield dať, tak. On dáva shieldy, som mi dá iba. Furt. Ale dáme aj medkit. Nemôžem to zobrať, kámo, zavadzá mi tam, no tak. To je že halo, vieš, a furt tak. No tak keď povieš halo a nikto ti neodpovie, tak to nefunguje, to je jasné. Ja som skúšal, som si vypnul úplne nick a potom som... Čak Poli hovoril, že tam treba ten voice akože resetnúť, či čo. Áno, ja som ho resetol, ako keby, no. Že tam nedoskočím, že to je nefér. Tam sa proste nedá skočiť. Sa čudujem, že sme ešte nikoho nestretli a už je 50 hráčov mŕtvych. Polovica mŕtva a ešte sme nikoho nestretli. Tam to úplne že sekol. Ja som videl, že sa...
Jak to, že sme nikoho ešte nesredli? To je... Poďme na koň. A je tu hráč u mňa. Piči. No, dvaja na mňa. Jedného som dal dole, ale už druhého som nemal šancu. Má broknu. Piči. Á, jebem to. Nejaký jeden je dead? Áno. Má broknu. Ma vyndal. Čurák. Ja som ale vôbec nevidel kroky, až keď už boli vedľa mňa. Tam je, vidíš ho? Ty vole, to čo je ďalší? To čo je? On ho dvihol, jaj. Hej, on ho dvihol, v podstate čudujem, že prečo sú dvaja. Ten nemohol mať nič, vieš, ak ho dvihol, tak má podľa mňa nejakých 10 HPčok, 20. No, ja som zabil toho, čo mal ešte viacej, vieš, takže on už dupol nič nemal. Čakaj sa ísť sem. Je to. Mal si zobrať one. Neviem, či tuto je to auto niekde. No. A už len 37. Ale to ide, ty kokos. No týpek, on mal úplne jedno. Chcel ho revivenúť a toho jedného som zabil, čo mám full a tamto mal iba 30, ale dal mi dosť. OK, ja si idem zobrať tie veci naspäť. Šťastie, že tu není zóna. Máme teraz také dobré šťastie. Ja by šľahol, keby tu teraz sú hráči. No počkaj, ja tu mám grappler. Všetko tu máš náboje. Toto, náboje. Počkaj, hovno, jakú som ja mal snajpu? A nie je to moja snajpa, ale kto mi snajpu zobral. Tu je niekde. Ja nemám fialovú. Si mal akú? Ja som nemal fialu, ale ja som mal tuším so skopom, ty vole. Nemal som ja so skopom snajpu. To není so skopom, to je z malín iba. Si mal z veľkým? Mne sa vidí, že ja... Tiež majú ľud. Počkaj, ty si zobral moju coinu? Korunu? Nie, čo by sme vyhrali tedy. Ona zmizne po čase. Zmizne? Ale Zmizne. tak rýchlo? Tak rýchlo. Som nevedel, že to môže zmiznúť. Mhm. Niekto tu je, bacha. Čo? Niekto tu je. Tu je. Ty si mám úskutky, vole. Ešte tam je jeden, bacha. Nabíjam na... OK, ty si ich vyndal. Štíl je dobrá vec, no. Ale ty nemáš tu snipu svoju? Ja neviem, kde je, ja nechápem. Neviem, či som mal túto, ale mne sa zdalo, že som mal s veľkým skopom, ja neviem. No pravdepodobne je to tamto, čo máš v ruke. Lebo ja mám malý skop. Hej, čak aj na tejto je malý. Neviem, to je jedno. Rozmýšľam, že či si zoberiem broknu, alebo si nechám ten samopal. Samopal. Ale do tej brokny je len 8 nábojov. Takže jebem na ne. Počkaj, ale tu je tá istá brokna tiež, aha. Náboj som ti tam dropol do brokovnice. Hej, Berlin, díky. Šups. Hej, sú tu typci? Ty vole. Má jedno. Ten je dole. Na kopci. Toho si dal dole? Tam je, vidíš ho? No vidím. 110. Už druhú som nestihol vystreliť, si ma predbehol. Už som vystrelil, už keď padol. Auto. Typci. Tu. O. Stop. Už... Knok. Hore. Ja nepuš, nemá nič. Nabíjam snajpu. Nemám nič nabité, kurňa. Ale nejako je ticho, asi sa tam plazí, alebo ho dvíha. Nedvíha.
A nedvíha ho. A musíte ho dvihnúť. Je dole. Kde je ten druhý? No, ten typ, Ja ho on má nevidím. jedno. Ale kde je? Tu je dole, on má zabil. Ty vole, on má ešte stále štít, kurva. Ty kokos. Ber kartu, rýchlo. Poď, rýchlo, ber kartu. Správne si zoberať. Ty vole, tu je ďalší, to si robíš kozy. Chápem. Tu koľko ich tam bolo? Ty sa tam kde zobrali, ty kokosas? Však ja som ani stopy nevidel, kámo. Toto není normálne, to čo tie stopy neukazuje. Nájdeš karty? Či ťa bavia? To je frdeli. Čože, čo si hovoril? Že si nájdeš kreatív. Kreat. Kurcinál. Ináč, koľky sme skončili? 17. Tak. 14. miesto mne ukazuje, ale tak to nebolo top 5. Máš šťastie, teraz vyhral. No, škoda toho, kurňa, škoda. No, Dáš tam privet? to čo si dal? Tam sú také minihry. A to sú, Ťa to bavilo. a to sú pičoviny, nie? To ma nebude určite baviť. Málo ktoré tieto mapy, čo sú tu, sú dobré. Sú väčšinou úplne blbosti všetko. Chápeš, že doteraz nemám spravený Rocket Racing. Typku. Tam tiež také pridžubané mapy pridávajú, že to je nehrateľné niektoré tie mapy. Počuješ ma? No, Dobre. hej, vyhral si, vyhral. Lebo sme skončili 14. Teda nie 14, ale 14. miesto som skončil. Takže tam museli byť predo mnou ešte minimálne. Asi 7 sme skončili, 7 tým. No viac ty, však 14. bolo. Nie, to je 14. miesto. Ale nie tým. Tebe keď umre, tebe ukazuje, že koľky si skončil ty. Nie. Áno, Celý tým? jak celý tým. No ma celý tým ukazuje. Či to je za celý tým? Nie, podľa mňa to neukazuje za tým. Ukazuje to za tým. Podľa mňa to ukazuje tvoju pozíciu, lebo napríklad ty keď umreš napríklad 20... Jak by práve, že to dáva zmysel, keď je 100 ľudí a ty napríklad umreš 20. a ja napríklad umrem 14. Tak mi to dá, že 14. miesto, lebo si posledný z môjho týmu, ktorý prežil. Čo najdlhšie. Ja neviem, koľko ich tam bolo, ja som si to nevšimol. Koľko tam bolo ešte hráčov. Máš tam typku, alebo čo? Sú tam, ale ja nemám žiadnu zbraň. Tam niekto dáva bossa. Ale ja nemám žiadnu zbraň, nemám nič. Nemám nič. No, už som zobral zbraň, ale... Ačkej mám shieldy.
Zabol som typka? Neviem, ja som tam není. Skúsim tam nabehnúť, ale... To ty tam strieľaš? Má jeden typek. Kde je? Pekne. Idem do domčeku, tuto rýchlo. Aby mi nikto nedal. Niekto tu zase strieľa. Ja vidím typka. Nie, aj z dvoch strán idú, bacha, aj na jednej, aj na druhej sú. Ser na nich tam, na tých ser. No ale títo sú tu pri nás. Lebo tu vidím stopy. Vidíš ich? Ja však áno, áno. Oni sú niekde tu. Tu dole sú, ja viem. Niekde pod nami sú. On je vnútri, asi v baráku. Alebo chodí podo mnou. Ja ho vidím. On je rovno podo mnou. Tu, áno, rovno po tebou je. Ja ho idem pušnúť. Ale oni sú tam dvaja. Tu je. No a zabij ma, poďte vážne. Nemá nič. Pekne. No a to je ten, čo bol na neho odmena. Počkaj, stoj. No, on má coin. A to nebol bot, ty vole, on mi nezobral nič. Alebo všetko strelal do steny, neviem, či bol taký... To nebol bot. Bacha, niekto sem ide zas. Je kempy, dobre, kempy. Máš hýle? Ja nemám nič.